Chceš spoľahlivé SPF na tvár, ale nevieš, ktoré si vybrať? Mám pre teba úprimný rating 10 virálnych SPF, ktoré som vyskúšala. Najpopulárnejšie ľahučké SPF od značky Beauty of Your Sun presvedčilo množstvo ľudí nosiť každodenne UV ochranu na tvári. Z toho dôvodu má druhé miesto. SPF, ktoré má asi najľahšiu konzistenciu a okamžite sa vpije. Aj vynikajúce pre kohokoľvek, kto nemá rád krémovanie sa. Je od značky Kao a volá sa Biore UV. Toto je by the way mini verzia, 4. miesto. Na toto SPF som bola extrémne zvedavá. Jediné, ktoré nemá 50 plus ochranný faktor, ale 45. Sérum od značky The Ordinary, najmastnejšie SPF, aké som kedy vyskúšala. Určite by som ho neodporúčala nikomu. Mám pocit, že sedí na povrchu pokožky ako nejaký olej. A keď si na to dám make-up, tak ten make-up sa celý zošmykne z tváre. 10. miesto. Veľmi populárne, jedno z mojich najobľúbenejších SPF je toto od značky Evi Technology Daily Defense Face Mousse. Ja ho milujem kvôli tomu, že je fantastické pod make-up a rovnako má aj veľmi dlhotrvácnú ochranu proti UV žiareniu, vraj 6 až 8 hodín. Jedna nevýhoda, ktorú ja sama necítim, ale počula som, je to, že niekomu môže dráždiť oči. Práve preto, že 100% nevyhovuje úplne každému, by som ho dala na 6. miesto. Ďalšie SPF, ktoré možno nebude vyhovovať úplne každému, ale bude záchrancom pre množstvo ľudí, je táto novinka od značky Geek & Gorgeous. Vynikajúce krémové SPF, ktoré má matný finish, ale napriek tomu ho rada v lete nosím a je výborné pod make-up. 5. miesto. Round Lab je SPF, o ktorom by malo hovoriť viac ľudí, pretože je krásne do hĺbky hydratujúce. By sa mohlo páčiť ľuďom s akoukoľvek pleťou, či už ste masní alebo suchý. 3. miesto. SPF od CeraVe. Osobne nemám až takú dobrú skúsenosť s ním, aj keď viem, že je populárne. Pre mňa je toto trošičku viac mastné, ako by som chcela, napriek tomu, že mám suchú pokožku. 8. miesto. Toto od značky Haru Haru Wonder krémové. Určite by som ho odporúčala niekomu, kto má suchú pokožku, alebo niekomu, kto nechce používať hydratačný krém a SPF, ale chce mať iba jednu vec, rýchlo sa vstrebe a vôbec nie je mastné. 7. miesto. Veľmi príjemné SPF Lancome UV Expert. Ak nenosíš make-up, tak sa ti bude páčiť. Ak však zvykneš vrstviť trošičku viac make-upu, nemyslím si, že toto bude pre teba, pretože mne sa zvykne žmolkovať pod make-upom a to pri tej cene podľa mňa nestojí za to. 9. miesto. A na prvé miesto by som zaradila SPF, ktoré som si už kúpila x krát a môže vyhovovať veľkej škále ľudí. Toto SPF od značky Isntree. Konzistenciou je veľmi podobné tomu od značky Beauty of Your Sun, ale myslím si, že ešte o mnoho viac hydratujúce, zvláčňujúce pre pleť, dodá glowy skin, ale krásne sa vpije. Vynikajúce SPF, ktoré by som mohla odporúčať všetkými 10. Napíš mi do komentára, ktoré SPF je tvoje top. Nezabudni sledovať náš profil glowno.sk a vidíme sa na budúce.